Bratislavskou lírou som žil takmer od jej vzniku. Zažil som bujare večierky v Bratislavskom vejklube, zažil som jej vzostupy a pády, zažil som vášnivé debaty v hotelových izbách i hádky v zákulisí festivalu. Vďaka nej som bližšie spoznal svetové hviezdy pop music, Drupiho, Cliffa Richarda, Giulio Lucinquetti a mnohých ďalších. Zažil som aj chuť víťazstva 9-krát, ale vďaka líre aj pocit pokory a úcty ku konkurencii. Bolo to úžasné obdobie spolupatričnosti. 361 dní v roku sme žili iba pre tie 4 lírové večery. Tak to je už úplne iná doba. My žijeme v dobe, v ktorej ja napríklad sa nevyznám. Dobré veci zanikli. Si říkám, to jsme si nezasloužili tohleto. Na naše staré kolena jsme si tohleto, teda toho jsme se neměli dočkat. No. No ale tak ešte žijeme. No, živých nás nedostanú. To je doba, co? To tomu zvou muziku snad vůbec nejde. Mám pocit, že prostě doba festivalu je pryč. V finále je takzvaný čistý stôl slovenský. Držme si pamäť. Pamäť tu máme na to, aby sme si pamätali to zlé, ale aj to dobré. A aby sme boli už konečne voči minulosti objektívni. Aj Bože, to by som si musel trošku ešte pospomínať viacej. Zabudol som to povedať vtedy. Jo, no, tak to vůbec nevím. Jak sa mi to tam stráca. To víte, no, už jsme starí a už jsme sklerotický a už si člověk nepamatuje všechno. Ze starý tramvaje by byla prýma voda u řeky někde v údolí. Bez tak se po Praze zoufale líně loudá a denervuje okolí. Měsíc by zíral na tu fantastickou boudu, jako na zvrhlý. Fantastická bouda, na to si vzpomínám úplně jak teď, kdyby to bylo, protože a řídil to tenkrát ten orchestr Karel Krautgartner. A on na té zkoušce odpoledne povídá, víš co, tam je dlouhá mezihra, pro ty lidi to bude nudný, picneme tu mezihru a hnedka pojedeme dál. A tam byla modulace o půl tónu vejš. A já na té zkoušce jsem si to všechno uvědomil a večer a zapomněl jsem na to, že je picnutá ta mezihra. A normálně, jak jsem dospíval tu první část, tak jsem jako tak blahoskloně si jakože odtančím si pryč. Jenom slyším už jenom prázdný, žádná mezihra. Povám, ježiš, já to mám být. Vždyť kolají už dávno volejí. V sobotu má už města každý plný zuby. Nějak jsem se chytil, dospíval jsem to, měl jsem mokrý záda skrz smoking, hrozný. No byl jsem z toho strašně otrávený, no samozřejmě ta písnička se neumístila a tam jsem našel spřízněnou duši, která přišla za mnou, Evička Mázíková. Konejšila mě tak, že jsme spolu zůstali celou noc a bylo to krásný, ten odlet jsem si takhle aspoň ráno vylepšil. Ten festival bol významný tým, že pozdvihol aj českú a slovenskú hudbu, že vzniklo mnoho piesní, ktoré podnes deň žijú, ktoré si osvojilo dokonca niekoľko generácií. A vtedy sme si aj tak zadefinovali, že čo to je hit. Hit nie je to, čo sa omiela v rádiách. Hit je to, čo prenikne do srdc poslucháčov a zostane tam. V tých piesňach sú určité spomienky. Niekto ich môže nazývať také alebo hen také, ale keď strávite nejaké obdobie pri tých piesňach, tak vám to vždycky pripomína. Že vtedy som bol zamilovaný do Aničky a išla pesnička taká. A to má človek v srdci a to sa nedá vygumovať. Pode mnou sa zem prepadá, hoci pravia, že sa
keď sa to niektorým ľuďom dneska zdá smiešné, to sa mi stalo, že v jednom rádiu jedna dáma tak z toho robila srandu, tak som jej povedal, nebojte sa, o 20 rokov aj vy budete taký smiešný. Festival je typický spoločenský a kultúrny znak strednej a staršej generácie. A ako keby sa nevedeli tie generácie dohovoriť alebo pochopiť. Hudba spája národy, ale populárna hudba vyvoláva rozbroje medzi generáciami, lebo rodičia nikdy nie sú spokojní s hudbou svojich detí. A tie deti, keď dospejú, zase nebudú spokojné s hudbou svojich detí a celá hudba sa vyvíja tak, že sa vlastne troška zrýchluje, znervózňuje, zosiluje a dráždi staršiu generáciu. A preto treba mať pochopenie. Ja uznávam kontinuitu. Ja by som sa nikdy nenaučil písať pesničkové texty, ktoré keby nebola generácia Pavla Zelenaja, Andreja Lieskovského, Laca Gerharta a mnohí ďalší, pretože tie noty, tie čierne, biele guličky sú stále rovnaké a tú techniku ma musel niekto naučiť. Na jednej strane trošku nás tí starší samozrejme brzdili a dívali sa cez prsty na big beatové snahy. Na druhej strane nás naučili remeslo, tak ja si myslím, že Žij a nechaj žiť fungovalo a ja im za to som veľmi vďačný. Textárom som sa stal veľmi jednoducho. Na strednej škole si ma zavolal riaditeľ školy a povedal mi, ja som zložil pochod našej školy a ty by si mohol napísať text, lebo čítal už moje také básničky všelikde uverejňované. A ja vôbec neviem, ako sa textuje. On povedal veľmi jednoducho. Keď je biela, dlhá nota, tam musí prísť dlhá slabika. Keď je krátka, čierna nota, tam musí prísť krátka slabika. Čiže keď je biela nota, čierna nota, musí tam prísť slovo napríklad sláva, práva. Čiže toto bol môj prvý text. Dobývam mrzutý. Ten je večer pre mňa záhadou. Mne smúto, mne chutí. Rátam slnko s dobrou náladou. Už mierí cez prúdy. Plno svetla ako útliší. Mne smúto, mne chutí. Rátam ľudí, ktorých žiali. Kto má vtip, ľuďom dáva najkrajší dar. A tak stále väčšmi ľúbim taký humor, od ktorého z nás je pár. Jsem byla taková trošku střelená, hlavou někde ve hvězdách. Já jsem si vymýšlela kostýmy, pamatuju si bílý saténový šatičky, minisukně samozřejmě. Já jsem si vymyslela, že k tomu musím mít zelené brýle, což jsem měla, to mě můj optik udělal, ale že musím mít zelený punčocháče. V té době zelený punčocháče, no to si všichni sahali na hlavu, protože existovaly akorát tělový punčocháče a černý do rakve. Jenomže moje sestra je strašně šikovná, drahuška, a říká, tak počkej, tak já ti je obarvím. No tak natrhala nějaký kopřivý nebo nějaký čaj nebo co a opravdu mě ty punčocháče obarvila. Tím já jsem byla strašně šťastná a já jsem někde podvědomí tušila, že to dobře dopadne. Naďa Urbánková vyspievala pre dvojicu Brabec Apple druhé miesto. Bratislavská lira měla určitě pro Olympik do určitý míry zásadní význam, právě protože se obávám, že ty písničky, které jsem pro ní skládal, bych možná normálně vůbec nesložil. Jo, že prostě by k něm vůbec třeba nedošlo. Ať to byl 8. den, Slzy tvý máme, Jasná zpráva, to byly všecko písničky právě kvůli tomu festivalu Krásná neznámá. Vzpomínám si na to, že tam ta bratislavská lira byla ve starém PKO
A tam to bylo udělané tak, že tam je velká točna, tam byla, a jedna kapela se vzadu připravovala, nebo ten zpěvák, a druhý zpíval vepředu, a pak se to otočilo, čili jsme tam přijeli takhle a začali jsme hrát, což bylo prostě skvělý. Akorát jsme každý měli svýho asistenta na ty kabely, od kytar, ten nám je podal, když se to otočilo, jsme to zapíchli a už jsme jeli, jo. A taky si pamatuju, že jsem ten kabel na konci vytáhl a hodil jsem ho na zem, protože jsem si s ním nevěděl rady, co mám dělat. A teď se to začalo otáčet a vidím, jak ten kabel zajel do té drážky mezi tu točnu a mezi tu podlahu. A takhle se začalo rychle rolovat, jak se to točilo, až se utrh. Takže jsme přišli o kabel tam, no. Jen pro tvý touhy sporcený, léta ztracený, ty oči pláčou dál. My jsme třeba v 60. letech, když jsme začínali, a speciálně v té Redutě, když se začínal Jirka Suchý a tyhle lidi, a to měli ohromnou zásluhu, tak si vymysleli pojem text appeal. Ne sex appeal, ale místo sex appeal, že chce pěstovat text appeal. A najednou se stalo to, že se české písničky i slovenské, a hlavně ty, které tam byly kolem toho okruhu, té Reduty, se najednou staly něčím úplně jiným, poetickým. A poezie vtrhla do pop music, ale v Americe taky, když se objevil Cohen a jiní, kteří udělali texty, že? A bylo to ono. Ja strašne rád robím na hotové texty, lebo keď už je ten text dobrý, tak potom už len tá muzika môže byť zlá, takže je to na mne, aby sa z toho stalo niečo dobrého. Lebo ja vždycky obdivujem tých textárov, keď na nejaké dokážu urobiť nejaký text, čo je vlastne krížovka, alebo taká slabíková krížovka, a ještě, aby to malo aj nějaký smysl a aby to malo nějaké poslanie. No bylo to pikantní v tom, že každý ten skladatel to zpíval takovou, jako my jsme tomu říkali, svahilština. To byl takový pokus o angličtinu, ale prostě slova velice náhodně volená, takže nejčastěji tam bylo sunshine, nevím proč. A ja som súťažila so zelenou kolískou a na chodbe sedel chlap, ktorý mal gitaru na kolenách a hral anglické rock'n'rollovky. Tá angličtina, hneď som videla, že je nejaká pofiderná, ale tak spieval, že všetko sa okolo neho zhluklo a hovorila som si, keď prišiel neskôršie Jurko, že vieš, čo tu bol taký spevák, ten tak spieval, to tiež bude raz veľký spevák. A to bol Karol Duchoň. Múdrosť a čas len činom uverí, rozozná kúkol a klas a trúdy závetrí, spočítá, kto za čas stál, čo mal dať, čo dal, sem pamätá, to zrnomieru vložil do jej brán. A co si budem povídat, zpěvák bez hitů jakoby nebyl. Já jsem v podstatě přišel s majoránkou za Luckou Borovcovou, za dcerou Zdenka Borovce. A Lucka najednou mě zavolala a říká, hele, táta mi ji ukrad. Ona se mu ta tvoje písnička líbí a on se rozhodl, že ji otextuje sám. Že jsem přišel jako mladý kluk k uznávanému, renomovanému textaři, kterýho si už tehdy všichni vážili, a najednou mi předložil něco, co... A teď to takhle, to je taková vlna pocitu, že když spojujete svoji muziku s úplně novým elementem, s tím textem, a teď se vám to takhle celý jako zaplní a udělá se konečná. A já jsem k tomu neměl jedinou výhradu. 1000 chutí mám letět ke hvězdám, běžet sám, nevím kam, vím jen máš chuť majoránky, lásko
Ale jedno vím, že jsme v těch 60. letech pracovali velmi týmově. To znamená, vznikalo to v takovém společném uskupení, v takové náladě, kdy každý do toho vnesl nějaký nápad a přál bych si, abych ještě v budoucnu tímto způsobem pracoval. My, kteří jsme na Bratislavskou liru jezdili, jsme se strašně těšili. Bylo to vždycky na jaře a přeci jenom jaro v Bratislavě přichází dřív než v Praze. Tam už bylo krásně teplo, chodilo se v tričkách a tam kolem Dunaje bylo tam nádherné prostředí, pěkná muzika, nádherné Slovenky. Tak samozřejmě člověk má spoustu různých i milostných dobrodružství z té doby. Ale přece jenom zub času všechno už jako zavál. È una storiella simpatica, imparai ti si pecna, Bože moj, sono tutte queste frasi che erano simpatiche da dire. Wenn damals schon noch eine Parallelsendung gewesen wäre, so eine Castingshow, Top Models, ja, in Bratislava, da muss man sagen, hätten die in Bratislava gewonnen. Die schönsten, eine der schönsten Frauen der Welt. Außer meine eigene natürlich. Ne? Sarebbe caro che ci facessero visitare da un medico allora. Tak se tam najednou objevila holčička s takovou partou usmrkanců, doslova mě přišli. A to byla Marika Gombitová, která prostě oproti nám, stařenám, přišla v lacláčích a v teniskách a Miloš Birka a kapela. A říkala jsem si, konečně se lámou ledy, protože tenkrát nebylo možné, aby z nás někdo vyběhnul v lacláčích nebo v džínách nebo v něčem, co by prostě neodpovídalo v uvozovkách bontónu. Takže tam teda ta Marika, věděla jsem, že to je prostě vycházející hvězda. Dětské líca červené má, červené má. Mňa to veľmi motivovalo každý ročník a budem mať novú pesničku a môžem tým ľuďom niečo odovzdať. Ja som to tak brala, nie ako súťaž veľkú, že dostanem ďalšiu líru, alebo proste pesničku, pretože ja hudbu milujem, ja rada spievam. Samozrejme, že líra ako taká mala zase atmosféru. Boli to také dni, kedy sa žilo populárnou hudbou a tu i tam sa človek stretol v šatni, tam Chris Norman s Donovanom som sa povyprával, ten, keď sa objavovali tí zahraniční hostia. Donovan, tak to je poet, to je taký ten britský Bob Dylan. To bol neuveriteľný rozhovor, lebo on sa so mnou bavil ako s kolegom. Takže to bolo, som na ňo pozeral trošku. A to malo taký pekný koniec, že Laci Lučenič, samozrejme znalec všetkoho, hudby 60. rokov mi dal album Sunshine Superman, aby mu ho Donovan podpísal. A než ja som stihol pri odozdávaní toho albumu niečo Donovanovi povedať, tak on na ten Lacov album napísal Mírovi venuje. Takže Laci má teraz doma album Sunshine Superman a vyzerá to, ako keby mi ho ukradol. First there is a mountain, then there is no mountain, then there is. First there is a mountain, then there is no mountain, then there is. Ako požiadavky, ktoré chodili ako zo zahraničia, to boli vždycky krče v žalúdku, lebo pamätám si napríklad Billy Preston, keď tu bol, tak potreboval ako perličku, že timbále si, čo sme my v prvom kole ani nevedeli, čo to je.
Potom začali pátrať a zistili sme, že tuším Bráňo Hronec, že má timbálesy. No ale to bolo také, že to bol súkromný majetok, nepožičam, požičam, proste potom zálistky, všelijak sa to riešilo. Viem, že ich nakoniec požičal. A ako zaujímavé na tom bolo to, že došiel černovský bubeník, ktorému sme teda tie timbálesy slávnosti tam postavili, že teda máme timbálesy. A prvá rana šup, prvá blana, druhá rana šup, druhá blana a bolo po timbálesoch. Lebo blány mali 100 rokov. A teraz on ako normálne, že však OK, že však vymente blány. No teraz akože vymente blány, to bolo, že čo ti stiahnem z mačky kožu, alebo čo proste, to nehrozilo, že vymente blány. Čiže oni nechápali, že to ako... To je neriešiteľná vec. Čiže tvárili sme sa, že blány zháňame a proste sa to tak akože... Peter Horák mal na to dobrý výraz taký, že nehaj tak, to sa vsákne. Boli časy potom kaskadérové a ďalej v tých rokoch, keď v takom 85. 6. sme dosiahli takú popularitu, že ja som nemohol chodiť po ulici. A mňa ľudia skakali a trhali zo mňa šaty, to bolo niečo strašné. Ja som vtedy Borisovi povedal, že sa to nedá vydržať, že to proste, že sa na to vykašľa. A on povedal, je to zlé, ale horšie bude, keď to už nebude. Братиславский фестиваль, так же, как и «Золотой Орфей» болгарский, так же, как и «Сопот» из Польши, они транслировались по советскому телевидению. Это была большая отдушина, потому что все-таки это было немножко ближе к западной музыке, чем то, что мы слышали все остальное время. Так что я думаю, что какое-то влияние, конечно, это на наших слушателей оказывает. Samozřejmě, že se to vrhalo z toho západu, z Ameriky. Přišli ty Stounové, nebo jak se jmenujou všichni, to jedině Ráž jim mohl konkurovat. Co lidí přišlo? Tady já nevím, přišlo 100 000 lidí nebo kolik na něj. No, tak to byl prostě mocný, bych řekl, mocný, vlivný ideologický nástroj. No a z toho důvodu se tomu věnovala pozornost. Aj nás chceli zakázať a zachránil nás minister Valek. Došlo z Prahy údajne, že som na nejakom koncerte verejnom veľkom povedal niečo o Lennonovi, čo je nepripustné. A že zakázať a zrušiť. Valek si nás zavolal a potom povedal, no, manažera vám robiť nebudem, ale hrajte. A tým pádom sme boli zase slobodní a mohli sme hrať ďalej, lebo on bol nenormálne vplyvný človek. No a výborný basník, samozrejme. To som bol u Válka, keď mu volal Jurík, to bol vedúci oddelenia kultúry UV, že Súduch Pezla odkazuje, že sa zakazuje, nesmie vydať zbierku básy Milovanie husej koži. Viete? A na to Válek mu povedal, Rudko, Súduch Pezla sedí v tom istom predsedníctve ako ja. Keď chce mi niečo povedať, nech mi to povie tam. A pokiaľ Súduch Pezlar nemal v živote husú kožu pri milovaní,
tak sa nikdy nemiloval. Janko Langoš a Agnes Snopko se věčně hádali, jestli má smysl spolupracovat s tou mocí, byť si už zjemnělou, jak se ten socialismus pomalu lámal do toho tržního. A Agnes zastával názor, že pocity a emoce, které můžou předat muzikanti, se nedají zachytit v samizdatu a že vlastně jediná šance je dostat nás mezi lidi. Totalita sa bojí slobody. To sú všetky tie alternatívne smery, ktorých sa bojí každý establishment. To je jedno, či zľava, správa, zhora alebo z dola. Poetická líra bola súčasťou bratislavskej líry a tam sme si uvedomovali texty, ktoré sa niečím prihovárali. A chodili tam ľudia, ktorí vedeli počúvať. Tvoj náhlý úsmev v kyslom daždi v okamihu vo mne vraždí. Všetku špinu dňa tým davom kvapiek ticho plávaš. Roztvára sa v mojej hlave ostrý plamienok. Navíc ještě slovenské publikum je velice vnímavé a je muzicky připravené. Já to odvozuju z krásy slovenčiny a z jemnosti, kterou cítím třeba ve slovenském folkloru. To je dar národní a na Slovensku se tehdy vůbec nevyskytoval cynismus. Všichni prostě nás tlačili, řekněte to za nás. Ľahký havarijný šok. Škoda, že tento areál skončil tak, ako končí. Ale tie spomienky na moje prvé festivalové kroky, ktoré som tu zažil, tie zostávajú. Bolo mi, priznám sa, za tým festivalom aj celkom smutno. Malo naozaj tak veľkú tradíciu, že nestálo za to zrušiť. Ja absolútne nerozumiem tomuto, ale nerozumiem viacerým veciam u nás. V podstate, že dobré veci zanikli. Ja som potom bol v Poľsku na festivale, ktorý sa volal kedysi Festival sovietskej piesne, potom teraz bol roky Festival európskej piesne, klasické kvázi kantilény s moderným aranžma. Je toho po svete dosť, no. To by sa dalo aplikovať na všetko, že s vaničkou sa vylialo aj dieťa, či jak sa to hovorí. A všetci sú spokojní, hovno je, rozumieš ma? Doba festivalu už je za námi. Už asi ztratila nějaký svůj smysl. A nůžky se rozevřely, na jedné straně máme nějaké soutěže Superstar a tady tyhle ty věci, ale na druhé straně existuje obrovské množství lidí, kteří si hledají tu čistou vodu v písničkách a to srdce, které tam pořád existuje. Väčšinou sú to tie festivaly na lúkach. Tam ide možno viac o tú žúrku a tú partiu, ktorá je pokope a tú atmosféru, než častokrát tie pesničky. Ako to rešpektujem, to je iná nová forma zábavy našej mládeže a týchto. A som rád, že sa tam občas objaví aj niekto, kto není zrovna house alebo ja neviem čo, techno. No, amo della musica fanno tanti giovani, ma la techno e la house... To je za poluditi. To je za poluditi. Gdje je tu glazba, gdje je tu muzika? Pitam se. Denke ich immer wieder, ich denke jetzt schon wieder auf das nächste Produkt. Und da denke ich mir, was machst du jetzt? Sollst du vielleicht beginnen mit Eleonora's in the battles of all bad battles. Also ich liebe Popmusik,
mit Romantik, mit Abenteuer, mit Aussagen. After all, my shore is absolutely free, so please let me. Aber es war natürlich schon ein toller Moment, als 89 dann die Mauer fiel und irgendwie, ja, auch der Prager Frühling hat dazu beigetragen. Also es ist eine große europäische Gemeinschaft geworden und ich hoffe, dass gerade in dieser Zeit das auch so bleibt. Tesne po revolúcii sem chodili odborníci na tieto podujatia, ako bola aj táto líra klubového typu. A jeden z nich upozorňoval na to, že bude si treba dať pozor na ochranu identity pred amerikanizáciou. No a my sme sa skutočne tomu smiali. Sme si nevedeli predstaviť, že v tej záplave folklóru a všetkého, čo tu bolo, tých relácií vtedy, ktoré sa aj v telke ešte stále robili, nehovoriac, že pop music bola obrovským percentom zvýhodňovaná domáca oproti zahraničnej a to ostatné percento bola európska, talianska, francúzska produkcia. Nám sa to zdalo smiešne, že niečo také niekto hovorí. Jsem chtěl říct takovou důležitou věc, že právě v té nespokojenosti, která v nás je, všichni asi máme zcela jasný dojem, že to je diktát biznisu, kdy najednou je s písničkou zacházeno jako s rohlíkem, který přece vznikne zcela jednoduchým způsobem, dá se to do pece, ono se to upeče a potom, co se divíte, že to nehrajem, když my si radši vememe rohlík americký, protože ten je větší, silnější a líp je namaštěný. A s tímhle my nemůžeme v podstatě jako bojovat. Kde jsem si tohletu hrůzu hromadnosti uvědomil v tom Španělsku, když jsem bydlel. Najednou se z rádia vytratil španělský písničky, takový ty, který my považujeme za španělský. Takový ty typický kastaněty, aby to bylo ohromný a melodický. Ne, oni hráli hromadně stejně jako to, co se hraje v Německu, tak jsem říkal, to je hrozná nuda. Pomalu už to všechno zmizí. Katalánka Salomé spieva pieseň, s ktorou sa úspešne umiestnila v tohtoročnej Eurovíznej súťaži. Já si myslím, že výsadní postavení už nikdy nebude mít nikdo, protože především zásluhou technického rozvoje se to umění velice molekulizovalo, že jo. Dneska nemůže být kapela jako Beatles nebo malíř jako Rembrandt, ne protože by nebyly ty talenty, ale protože ten vkus je roztříštěný. Taký štýl raz to bol punk rock z Anglicka, tak je to teraz rap z Ameriky. Ja s tým nemám najmenší problém. Máme tu kopec švédskych producentov. Mali sme tu ABBU, to bola to, čo bolo. To bola škandinácia, alebo čo? Muziky. Furt stále príde, poďme robiť, aby prišla slovakizácia nejaká. Starajme sa hlavne o to, nie všímať si, že či je tu nejaký taký... Áno, budú tu vždycky nejaké zahraničné vplyvy. Čiže Bratislavská líra mala aj tento význam, že úplne inak lobujete napríklad na Eurovízii. To máte silnú kartu. Hej? To je úplne inak vás berú, lebo samozrejme odtiaľ mnohí tí interpreti z tých iných krajín sa chcú na takýto festival dostať.
Hej, a má to úplne, proste ste v inej pozícii. Ste niekto, kto má nejaké podujatie, ktoré je zaujímavé, ktoré je atraktívne. O toto Slovensko prišlo a dnes my nemáme žiadne šance, pretože my vlastne nemáme čo ponúknuť. Odchádzaš preč a dúfaš, že nájdeš ten svet, ktorý láka ťa leskom a slávou. Vzdávaš sa nás a popieraš lásku, tak choď, bež si rýchlo bez zbytočných klamstiev a falošných slov. To je stále aktuálna téma možnosti smerom von, pretože na to prvého stále čakáme a raz to určite príde, si myslím. Ale si myslím, že budeme musieť využiť niečo zo svojej národnej kultúry, aby sme sa dostali von, aby sme priniesli do toho súkolesia tej muziky a tých štýlov niečo svoje, pretože to je jediná cesta. Byť taký, ako sú súčasné anglické kapely, to je hovadina. Však tie sú tam vonku. Všetko sa dá. A to je možno moja mladá naivita, tým, že mám 20 rokov, ale pevne verím v tom, že keď človek maká na seba a keď niečo veľmi, veľmi chce, tak sa všetko dá urobiť preto, aby sa stalo realitou. Aby sa to stalo, treba aj strašne veľa pracovať, na tom treba aj vymýšľať, a ako to urobiť a kde ísť prvýkrát a kde preraziť, v jakom sfére, v jakej branži, ale dá sa to. Máme viacej anglických albumov, myslím, že asi 3 alebo 4. A tie sa robili na kšeft, na vývoz do zahraničia. V Rusku sme to výborne predávali, 200 000 anglických albumov sme predávali v Rusku. Takže tá anglická produkcia je dosť ťažká a dosť aj zbytočná, lebo naša tvorba sa vyznačuje vynikajúcimi textami. A také texty v angličtine to si doma neurobíte sám. Aj keď ja hovorím anglicky bez problémov všetko a robil som aj texty a tak ďalej, ale to kdeže, to s poetikou, to má ďaleko. Takže tie texty není sú v tej angličtine tak dobré a tak silné a tak tým pádom ani ten úspech není tak zaručený. Na staré Jamajka stojí dom. Mama, otec a Jano vykukujú von. Veľa sa udeje okolo TikTok. Včera si vypočuj o veľkých skandáloch. Wow, wow. Myslí, she might stand on the family. Wow, myslí, she might stand on the family. Isté veci, ktoré boli na viere, sa už nikdy nevrátia a nedajú sa resuscitovať. Možno by mala mať už formálne inú podobu. Chýba tu pre mladých ľudí také niečo na úrovni, festival na úrovni, že je to naozaj o tom, o vlastnej tvorbe, lebo Superstar a toto je o tom, že sa spievajú kvázi prebraté veci, všetko. Lebo dneska príde spevák, prepožičia si pesničky od niekoho iného, neukáže, čo tvorí, vlastne neviem, kto to je. Nasadí si nejakú masku na chvíľu a keď si ju zloží, tak je nahý. Nevie si k tomu nájsť vzťah, pritom chápem, že sú medzi nimi veľmi nadaní, veľmi schopní a iní, ako to bolo predtým, priemerní, podpriemerní. Ale tá reality show, čo sa z toho stala, a ten kult amatérizmu je mi dosť cudzí. Podstatné je, že tie decká sa majú kde ukázať a potom, to sa stalo vlastne aj nám, a potom tá hlavná otázka, či sme schopní vlastnou tvorbou preraziť a presvedčiť tých fanúšikov rádia, média, tak to je pred každým interpretom. Ísť na autorskú súťaž, kde boli zo sveta najlepší ľudia, to bolo samozrejme, že ťažšie, lebo látka bola veľmi vysoko. Ale když to máte všechno odevzdat v jedné písničce, to je teda sakra závazek.
ako si získavajú populárne piesničky svoju obľubu, myslím si, že nikto nevie. Keby som to ja vedel, dávno by som komponoval v tom duchu. Ťažko povedať, to je presne to, že nikdy nevieš, či píšeš hit alebo prepadák. Mnohé tie piesne, samozrejme, v tej dobe, keď vznikali, tak tiež ich všelijako prijímali. Nestali sa hneď hitmi, no ale počasie sa ukázalo, že to má práve túto autorskú kvalitu a preto vlastne zostávajú. Nové písně se tvoří v těch autorských dílnách, anebo si to dělají sami písničkáři, ale na festival se bohužel nemáme kam přihlásit. I když si napíšete dobrou muziku a řeknete si, no tak já něco splácám nějaký text, nebo hele ty, Franto, tomu kytaristovi nebo tomu bubeníkovi řeknete, napiš nějaký text. Ono napíše, jo. Samozřejmě podle toho to taky dneska vypadá. Dřív to byli opravdu básníci, jo. Nevím, kolikrát musel jsem já přijít za tebou na pořád a vždycky nový práv byl naší lásky krát a smutek po mně sám. Kde jsi? Kde jsi? Celou noc. Kde jsi? Už se vaří voda na kávu, ráno sype světlo z rukávu. Prokazuje se, že zkrátka ten text pro písničku má hroznou hodnotu, hroznou sílu. Keď spieval Grigorov posledný valčík pre strednú Európu, tak vtedy sme si ešte neuvedomovali celkom, čo vlastne spieva. Aké je to varovanie. A zajímavé, boli tam nemeckí kolegovia, ktorí boli nadšení. Vtedy som si uvedomila, že slovenské texty, aj české texty, boli na veľmi vysokej úrovni. Mali svoje posolstvo, mali prvý aj druhý plán. A občas niekedy tam bol aj ten tretí. Každý ho tancuje, každý je pozvaný, parket sa prepadá pod nami. Na záver ohňostroj mistrovi preskočí, do neba pôjdeme s Európou v náručí. Niekto hovorí o tom, že v tom čase chodili, dajme tomu, lektori a tvrdým spôsobom, áno, boli, ale lektori a la Tomáš Janovic. Tomáš Janovic, hádam, nikto nemôže nejakým spôsobom, nemôže ho upodozrievať, že on bol nejaký ideologický lektor. Vonkoncov naopak dbá na správnu výslovnosť slovenčiny. A teraz vám poviem, že ja niekedy počujem z éteru, zo staníc rozhlasových, tak hrozné frázovanie a tak hrozná slovenčina, že tak ja už neviem, či je to slovenčina, alebo čo. Pretože to nikto už dneska nekontroluje. To by si vyžadovalo dneska, aby sa obnovilo treba také remeslo, ako je dramaturgia. To nemôžu robiť nejaké blondinky v televíziách, to musia robiť nejakí vzdelaní ľudia, hudobní dramaturgovia, ktorí treba vedia, že čo to je aranžma, rozoznajú, ja neviem, notu od nejakej kresby niekde na stene, hej. To znamená ľudia, ktorí majú nejaký prehľad a u ktorých aj tie inštitúcie si ctia ich odbornosť. A to si myslím, že sa vytratilo a dneska, keď tie všelijaké spolky si tam prerobujú svoje všelijaké programy, tak dopadli sme tak, že nemáme ani len hudobný magazín. Ani vážna hudba, ani populárna. No tak to je ten úpadok toho Slovenska. Takže keď sa podarilo, že sme točili klip, tak to sme boli šťastní jak blchy. Ale dneska je zbytočné točiť klip, lebo nemáte ho kde použiť. Nikto vám to neodvysiela. Tak ako v pralese je najsilnejší šéf. Uchmatne najviac banánov a všetky opí
Dneska ta původní česká tvorba je absolutně tabu, takže to nikoho nezajímá. Je to škoda, že to nezajímá ani třeba ministerstvo kultury, že by tyhle ty média, které jsou v podstatě v uvozovkách veřejnoprávní, jako relativně skoro napůl státní, tak dříve se zakazovalo, a dneska se řekne, se jim to nehodí do vysílání, je to vymalovaný. A najednou vidíte, že musíte bojovat prostě za každou novou písničku a že to rádio vám řekne, a to my hrajeme jenom hity. A teď posloucháte písničky, které se jako složily v době bratislavské liry a nová tvorba prostě zůstává opomenutá. Já říkám, a co budete hrát za 20 let, když dneska nevytvoříte hit z toho, co vzniklo současně, to budete hrát furt těch 40 let, 50 let starou tvorbu. Že jsme zažili ten stav, kdy nám to fungovalo celkem jako krásně, ať už to byla soutěž Bratislavská lira, nebo Děčínská kotva, nebo melodie, nebo rádio a to, písničky v televizi, které se tvořily přímo, jako dneska to není. A teď se ptáme, proč to není. Popravdě řečeno je velká škoda, že teď existují jenom nějaký reality show či nějaký ty soutěže, které vlastně vyzdvihují jenom interpreta. Ale přitom já to můžu říct, protože interpret jsem, já jsem ten poslední. Já jsem ta jehla a ten uzlík na těch perlách. Ale ty perly, to je můj tým, ať už je to skladatel nebo ať už je to textař. Já si vážím bratislavské liry a je pravda, že ty soutěži, ty pěvecký jsou fajn, lidi to baví, ale není to motivace pro ty, bez kterých by jsme my zpěváci byli úplně zbyteční. Že vtedy bolo Sanremo, bol Split, boli Sopoty. A bolo fajn, že sa to tu objavilo, lebo to bolo také falošné okno do sveta. My sme vtedy celkom nechápali, keď nám hovorili všetci tí západní účinkujúci, že vy sa máte, toto je štátny festival. S muzikou sa strašne ťažko zarábajú peniaze dneska, lebo všetko vám ukradnú a autorské právo je úplne beznádejne zadúpané. Keď vydáme CD-čko, tak predáme len to, čo predáme za prvé 3 dní, potom to prevezmú piráti, majú 2 roky super kšeft a my sa len pozeráme. Koncert máme drahý, takže nás málo kto kúpi, no takže ťažko sa zarába s muzikou peniaze, fakt, to je proste... Sponzori, jak málo dávajú, dajme tomu, nechcú dávať do tej kultúry. Čo je veľká škoda, lebo kultúra to je široký fenomén. To nie je otázka len umenia, ale to je otázka správania, obliekania, bývania, to všetko jedno s druhým. A keď nebudeme dávať do toho, to znamená, musíme čakať a musíme rátať s tým, že sa bude znižovať celkové kultúra národa. Dobre sa obliekame, pri dobre jeme, vieme čítať, písať, blahobytne žijeme, sme teda kultúrni. Iné štatistiky vravia, že viac ako kultúrne podujatia navštevujeme krčmy, nadmerne pijeme, fajčíme, nepestujeme kultúru tela, trpíme špinu a neporiadok. Viac ako duchovné zážitky naháňame hmotné statky, robíme si jednoducho navzájom zle. Tak ako je to teda
sme my naozaj kultúrni? Kam najčastejšie chodívate za kultúrou? Tak najčastejšie je to doma pri televízii, pretože na iné ani nevystáva čas. Tak do Národného divadla, do Reduty na koncerty. Do kina, tunak do V-klubu, čo je? Na diskotéky, potom môžeme si niekde sadnúť do nejakej kaviarne. Väčšinou do cukrárne. No, to je naše cukrárne. Súčasný svet žije vo veľmi nervóznej dobe, ktorú si sám vytvára. A problémom súčasnej doby, možno súčasnej Európy alebo súčasnej západnej civilizácie je to, že úplne zbytočne do seba absorbuje množstvo, z môjho pohľadu, zbytočných, k životu, k ničomu nepotrebných informácií, ktoré sú negatívne a ktoré nastavujú každého jedného človeka, každého, vlastne aj celej generácie na to, že je podvedome nervózny, podvedome sa bojí, že niečo príde, že niečo sa stane a obvykle to nebude nič príjemné. Nemyslím si, že to, že ja sa dozviem a so všetkými podrobnosťami, že aké bolo zemetrasenie na Tajvane a k akým tragédiám tam došlo, že by ja som na tejto skutočnosti mohol čokoľvek zmeniť, akokoľvek tomu zabrániť alebo niečo podobné. Môj život to v ničom neobohatí, okrem tej vedomosti, že došlo tam k tragédii, proste k niečomu, čo má tú negatívnu konotáciu. Sám seba nastavujem tak, vyhľadávam niečo, čo ma poteší. To znamená, sám hľadám veci, ku ktorým môžem povedať, že to ma potešilo. Podarilo sa naučiť dobrý film, zaujímavá pesnička, dobrý futbal bol. Môže populárna hudba ovplyvniť natoľko myslenie ľudí, aby sa riešili sociálne problémy? Вы знаете, один ведущий югославской программы концерта Live Aid for Africa, он сказал очень умную, очень тонкую фразу. Искусство, в том числе музыка, не может изменить мир. Искусство может сделать этот мир лучше. Наверное, этим все сказано. V roku 1985 sa odohral jeden z prvých globálnych charitatívnych koncertov Live Aid venovaný doráňanej Afrike. Odohral sa súčasne na oboch stranách Atlantiku. Začal sa v Londýne a skončil sa po 16 hodinách v Los Angeles. Tento koncert sledovalo v priamom prenose 1,9 bilióna divákov v 150 krajinách sveta. Spoločná pieseň sa stala hymnou a dodnes spôsobuje zimomriavky na tele. Ešte by ma zaujímal váš názor. Čo je to kultúra? Kultúra, to je nadstavba pre človeka okrem práce, že sa chce aj trošku pobaviť. Možnosť sa nejako duševne vyžiť a mať pritom pocit, že zažil človek niečo krásne, že má na čo spomínať. La cultura è una cosa importante, ho imparato a apprezzarla diventando famoso, avendo un po' più di tempo e di possibilità. E credo che sia la vita, la musica per me è la vita. Vôbec to nie je hanlivé, keď sa povie, že to bol festival všetkých režimov. No bol to festival všetkých režimov, pretože umenie je nad režimami. Pesnička je nad tým, kto vládne, kto je prvým tajomníkom, alebo neviem kým v tomto režime. Tá nostalgia funguje ani nie z toho, že nejaká nostalgia, ale pretože im to chýba, lebo to bolo dobré. Si ľudia začínajú opäť spomínať na dobré veci, ktoré aj za toho socializmu boli dobré. Keď sa hovorí o bratislavskej líre, myslím si, že tie koncerty, na ktorých účinkovali mnohí speváci, priniesli potešenie aj širokému publiku. A to je vždy potešujúce, keď viete, že takéto niečo ste mohli pripraviť.
príbeh jedného festivalu možno priniesol a nastolil viacej otázok ako odpovedí. Jedno je však isté. Bratislavská líra bola napriek všetkým pochybnostiam akýmsi farebným ostrovom slobody v šedivom mori socializmu. Dovolila nám pozrieť sa za ostnatý drôt a dostať chuť prestrihnúť ho. Pamätajme na to aj dnes, aby sme v čase slobody a demokracie nemuseli opäť použiť bubnové brejky, alegórie a metaforu na vyslovenie vlastného názoru. A nie len pod notami. Každý ho tancuje, každý je pozvaný, parket sa prepadá pod nami. Na záver ohňostroj myslovi preskočí, do neba pôjdeme z Európy.